Hej, dobrý deň. Dobrý deň. Ja som včera slúbil, že budú dneska replay, takže sa venujeme videjkám a replayom. Dáme si Z52. Došla mi taká celkom výsledkovo zaujímavá hra, musím povedať. Že rozmýšľam, ale mám taký pocit, že fakt teraz, akože nechcem predbehnúť, keď už zasekol som sa, nechcem vám podať výsledok tejto hry, ale mám taký dojem, že takéto niečo som asi nevidel. Poviem to tak slušne. Dobre, no. Čo povedať k Z-ku? Z-ku sú Nemci. Nemci samozrejme majú extrémne slušné dedečka, od toho vyššieho týru tie dlhočízne hydra sú proste akože ich najväčšou zbraňou, že si dokážu sadnúť do toho smoučiku a počkať si na enemáka doslova do písmena, takže má to zmysel. Hečka majú trošku slabšie, zasa APčka majú vďaka tým kanonom veľmi veľmi slušné a hlavne dobrocajdu na iné lode, je to proste fakt najväčšia devíza. Ideálna samozrejme situácia je, že tie torpeda sú aj použiteľné, smoke, vrátanie boostu a podobne, tako tá loď celkovo je dobrá. Není to úplne, že najväčšia topka na planete, povedzme, že určite, že keby ste chceli dedečko na torpeda, tak určite japonské sú silnejšie, amerických je viacej, majú dlhší dosah a takéto strandy, ale ten smoke není ani krátky, ani super síce extra dlhý, ale je ako fakt taký, že optimálny by som povedal, vzhľadom na to, čo majú aj iné lode. To je jedna vec. Druhá vec je, že tam fakt najväčšia výhoda je práve to hydro, kedy pokiaľ sa vám nepodarí urobiť tú najlepšiu možnú vec, to znamená chytiť enemácké dedečko tak, že vy sedíte v smoku, alebo teda ste vy nespotnutí a enemácké dedečko svieti na vaše hydro, tak pokiaľ toto sa nedá urobiť, tak minimálne aspoň máte ochranu proti torpedám, ktoré na vás posielajú, takže zas ono to má zmysel a je to akože fajn. Ten boost je tam len doslova, že dopomok. To, že Nemci nemajú nejaké brutálne Ačka, je bohužiaľ tak, ale zase, ako povedzme si pravdu, nemôže to mať všetko. Takisto absencia akéhokoľvek healu z toho nerobí úplne gunboat. To je to, čo ja stále rozprávam, že pre mňa gunboatové dedečka sú fakt dedečka, ktoré sú schopné delami nielen spraviť damage, to znamená, áno, aj vy 52 rokov viete urobiť, teda akože viete tam nasoliť niekomu strašné kakao, ale tam teraz dojde to ale. Vzhľadom na to, že nemáte absolútne žiadny heal, v prípade Nemcov teda na Lutensovi funguje samozrejme, že pri troch spotnutých lodiach vás niečo dohiluje, ale to sa bavíme o špeciálnom kapitánovi, tá loď samotná heal nemá. To znamená, vy v tomto prípade všetky HPčka, ktoré stratíte vďaka používaniu diel a v nejakej odhalenej pozícii, proste zasa nemáte ako dohilovať. Zas nie v tomto móde, toto je Arms Race, takže tu sa vám to dohiluje samozrejme pri zobraní boostikov automaticky, ale za normálnych okolností sa bavíme, hej. To znamená, že zasa ja to nepovažujem za úplne, keď si máte vybrať gunboat do nejakého modu, to znamená klanovky alebo rankedy na desiatkách v tej Gold lige, v tej Zlaté lige, tak tým pádom gunboaty sú určite jedno lepšie. Tam myslím, že úplne jednoznačne vyhráva na tom to úplne Smalan, pretože to by jednak torpeda má síce povedzme s detským damageom, ale má to proste radar, má to heal a veľmi rýchly reload. Prípadne Ragnar zvýšim síce možno spotom, ale zasa viac opancirovanou palubou. To je napríklad dôvod, prečo sa ani nehráva ten Elbing. Ten Elbing z nemeckej line ako dedečko samozrejme máte diela absolútne fantastické, a tomu hovorí mini Stalingrad, pretože vy ste schopní naložiť aj križníkom dobrocedu, ale strašné dardy, dokonca po 10 km ešte aj stedelujete, ale tam je schválne ten princíp robený taký, že To, čo potrebujete v podstate vy robiť s tou loďou, je vždy práve to, ako keby, alebo skúsim zmeniť tú vetu. Vy si môžete dovoliť spraviť čokoľvek s loďkou, pokiaľ vám tá loďka svojimi schopnosťami to dovolí. Tam už je to potom len o šikovnosti kapitána, to je to, čo som stále dostával, akože keď som vždy povedal vetu, že každá loď je tak dobrá, ako je kapitána.
a pravidelne som to počúval, že čo to za halus. Ale je to proste tak, to znamená Z52 proste má nejaké silné stránky v tomto prípade a tam najväčšia výhoda toho, ako tú Z52 využiť, je fakt využívať tej silné stránky, to znamená TDčko mi ide do kepu, tak vidím ho cez hydro, vidím ho cez ten sonar, hej, idem proste za ním, pretože Z52 je fakt jedno z tých najideálnejších TDčiek na vôbec na kepovanie alebo na naháňanie TDčiek, pretože presne to je to, že jednak to vidí, jednak sa si viete sami zakryť tým smokom, to znamená viete si tú lodičku proste schovať tak, aby ste nesvietili. Ako má to proste veľké výhody oproti iným, kdež samozrejme tá Kashima vypustí torpeda, ale do toho kepu, keď vôjde, to je celkom mŕtvolka. Aj napriek tomu teda, že možno má hečka silnejšie, ale taká Z52 by si ju mohla úplne spapať. A to, čo sú práve tie srandy, ktoré tie dedečka odlišujú, a musím povedať, že v tomto prípade je to dobré, pretože každé dedlo má trošku inú tú schopnosť a vlastnosť, a Z52, tak ako som na úvod spomínal, ona nie je úplne že brutálne top s tým, čo už dneska v tej hre je. Samozrejme svojho času, keď existoval tam len Gearing a Shima, tak Z52 tam došla ako úplne v podstate jak brutalita s tým hydrom a aj s tými slušnými torpedami, aj napriek tomu, že všetci najprv nadávali, že joj, ale no tak Shima má torpeda až na 20 alebo 12, väčšinou používali, a ten Gearing to má na 16,5 a toto Z-ko len 10,5, takže to je strašne málo. No a potom si každý uvedomil, že no dobre kámo, ale to Z-ko sa dá postaviť fakt tak, aby si jednak videl, jednak máš obrovskú ochranu, čo nemá ani jeden, ani druhý, to znamená ani Shima, ani Gearing, takže to Z-ko malo fakt niečo do seba. A hlavne tými APčkami na broadside lodiam nakladáte fakt veľa, to je to isté, ako keby ste strelali z nejakého britského križníku na broadside, to znamená tam ten damage to dáva veľký, proste má to nejaký fakt zmysel. A v dnešnej verzii hry, kedy už sú tam loďky, ktoré predtým nebývali, to znamená je veľmi veľa gunboatov, je tam strašne veľa lodí typu teraz prišiel naposledy, alebo naposledy v úvodzovkách prišiel aj Sherman. To znamená, Shermana máte zase so sapmi, s extrémne dlhým smokom, aj keď povedzme, že slabším hydrom. Medzi tým tam došli Daring, to znamená zase britská loď, ktorá má ale aj heal, ale aj sonar, aj torpeda vypúšťať po jednom. Takže to je úplne, úplne iné prostredie, do akého došla pôvodne Z52. A s tým Z-kom sa dá stále zahrať výborne, ako to je jednoznačne áno, tam sa absolútne neháda človek. Dokonca mám taký pocit, že Z-ko má úplne super spod na tej torpeda, to znamená, tie torpeda není až tak brutálne proste vidno a nesvietia na 15 km. V úvodzovkách samozrejme. Oni síce nemajú, povedzme, ten damage nejaký ultra, a.k.a. japonský, ale zase to nesú úplne také tie detské torpeda typu Bahalanda, Smalanda a spol. Takže zase má to proste zmysel, vidieť, že teraz natrefané torpeda, 20 doma a to bol len 3. Není to úplne že najhoršie, ale samozrejme ako treba postupne robiť damage. To Z-ko aj tá hra, keď sa bude vyvíjať vždy dobre. Je to proste, je to také fajn. Ja teda si pamätám, ja sa strašne chcem vyvarovať takej tej viete o gangbang boat. Ono totiž to vzniklo u nás, to niektorí možno počuli dávno na streame, že my Z52 voláme gangbang boat, ale ono to není kvôli tomu, že by sme teda si mysleli, že to je zrovna gunboatový čln, ale ono je to presne kvôli tomu, že jedného času, keď sa ešte hrávali niekedy v dávnych dobách klanovky na desiatkách, dávno, roky dozadu, tak tým pádom vtedy jeden náš člen došiel a povedal, že on si zoberie Z52 a za ne pôjdu krížniky a on keď si to postaví akože čisto na reload na kanóny, tak tým pádom oni spolu ustrelajú dedečko a on si z toho urobí presne gangbang bolt build. Tak my sme si to všetci vtedy osvojili, že dobre, okej. Ale je pravda, že vtedy tam možno bol vám taký dem, že Yuang s radarom bola tá meta, ktorá sa vtedy hrávala, to bola zrovna tá doba, kedy ten Yuang bol absolútne perfektný. Takže Z-ko vtedy nikto nebrával reálne, pretože ako proti Yuangu, ne že by Yuang mal povedzme lepšie APčka alebo niečo, ale tam išlo skoro to, že pri tých práve klanovkách sa to hrá ako veľká kooperácia, to znamená ten tým spolupracuje, to ste z jedného týmu klanu, to znamená tam sa to fakt brávalo spôsobom, že v podstate
vytiahnete dedečko dopredu, ktoré vám spotne nepriateľské dedečko a to vaše nestrela samé, automaticky mu pomáha polka týmu, hlavne tie križníky, ktoré mu tam kryjú prdel. Takže v tomto prípade samozrejme bolo lepší ten Yuan, pretože na ten radar, aj keď je normálne, povedzme na random, není najdlhší na svete, tak presne sa to rátalo s tým, že OK, ale veď akože keď máš za sebou križníky, ktoré ti pomáhajú, tak tým pádom je to úplne niečo iné. A samozrejme to sa nebavím o randomových križníkoch, bavíme sa fakt o divíznych križníkoch, takže tie, ktoré idú fakt s cieľom, akože aby naše dedečko jedine prežilo a tým pádom máme spod, máme všetko, pretože zrovna na tých klanovkách sa dedečka nebrali prioritne na robenie damage a torpenia, ale práve sa brali na kepovanie, spod a tieto veci. Na tú brutálne podpornú činnosť, keďže vlastne v klanovkách ti nejde o to, aký máš damage, ale ide ti o to, aby si vyhral. Takže na to tá Z52 v tej dobe bola ako keby v úzadí kvôli práve Yuyangovi v tej dobe. Boli tými, ktoré to na ňu samozrejme skúšali dneska, ani si myslím, že to ani tak vidno není, alebo nie je, pretože samozrejme dneska sa zase tam došla obrovská meta francúzskych dedečiek Marceau a Kleber. Ten Kleber samozrejme s tými delami vie narobiť úplne brutálne peklo. Tam už zase pri tých dedečkách nejde ani tak o ten brutálny spot, tam už ide fakt o ten prostý damage, ktorý dokážu narvať, pretože totiž to ono existuje taká jedna malá poučka, že keďže ty dedečko bereš ako spotovací loď a bereš ho ako podpornú loď, tým pádom nerátaš s tým, že by to dedečko narobilo práve ten mega damage v tej hre a enemáci majú povedzme krížnik navyše, no tak ty v tomto prípade samozrejme svoj vlastný tým uberáš o to DPM-ko, to znamená v preklade o ten damage, ktorý dokážu narobiť tvoje lode behom tej minuty, pretože dedečko bereš ako v podstate podpornú suportovací loď. No a keď chceš mať dedečko, ktoré má spot, ktoré má torpeda a v údzovkách spot, tým pádom potrebuješ si proste zobrať dedečko, ktoré dokáže aj strieľať, hej, preto sa nehrávajú shimmy a gearingy a podobne, pretože tam je to o torpedách, tam je to výborné na random samozrejme, ale nie akože do kladoviek. No a presne preto začali proste brávať francúzske dedečka, pretože ono to síce nemá povedzme spod lepší ako iné dedečka, ale má to lepší spod ako krížniky. Je to brutálne nadelá postavené, aj napriek tomu, že tomu možno absentuje ten heal, tak majú brutálne veľkú rýchlosť a pokiaľ tým pádom máš dorobený do strel, tak ty dokážeš neskutočným spôsobom otravať jednomecké krížniky, medzi tým, že ich vieš svietiť, ešte ich vieš neskutočným spôsobom farmiť, takže zas tá meta sa zmenila, preto vlastne na úvod tejto sezóny klanoviek boli dokonca zakázané dedečka, mám dojem, bol povolený jeden alebo dva Klebre alebo jeden Marceau a tým bolo to tam schválne hodené, takže nech sa to pán akože nepremnoží, teraz tam samozrejme v tento týždeň nejaké nové reštrikcie, takže je to tam tak robené, že vždy niekde niečo zakážu, preto hovorím, že to Z-ko ono je také, že do tých rankedov, keď sa kepuje, tak to Z-ko je takisto akože použiteľné, do rankedov určite, pretože to je spôsob, ako keby ste hrali povedzme ten random, takže v rankedoch áno, tam je to super, takto na randome samozrejme vďaka tomu hydru, vďaka tej pozičnej hre a vďaka tomu, že si viete ústražiť vlastnú prdel, vlastnú loď a pozeráte sa na to, čo sa deje okolo vás, tak samozrejme zasa veľmi prudko hrateľná lodička, absolútne, a už potom do takých tých toho top kompetitívneho módu, čo sa týka vlastne klanoviek, tam už to Z-ko asi nebude úplne topovička vzhľadom na to, čo všetko už je za lode v tejto hre, ale to stále neznamená, že Z-ko patrí do starého koša alebo starého železa, pretože jednoznačne s tým Z-kom sa dá proste zahrať, dá sa zahrať viac ako fajn, takže má to tam jednoznačne nejaký zmysel. My tu teraz medzi tým kepičkujeme, ja som to schválne ako keby obkecával, pretože to, že sem tamto tu vykolečkujeme, síce to by až tak nevadilo, pretože shiftujeme to, alebo približujeme to so shiftom, ne tým kolečkom, to len keď prepíname moduly. Asi máme v prstoch ešte naučený nejaký taký režim divný. No 10,5 kg tie torpeda síce nedojdu, ale my máme kepiček, máme skoro 200 litrov, máme 3 kg, takže není špatné. Samozrejme zasa dojde nejaká poznámka, ale to bol arms race, no je to úplne jedno. Ono to do štatistiky ráta úplne normálne. Pokiaľ si chcete v podstate spraviť damage record, tak arms race je úplne ideálny. Pretože má to samozrejme obrovitanské výhody v tom, pokiaľ váš tým poberie tie vylepšenia. A teraz dojde tá druhá vec, že musí zasa aj jednomacky tým nejaké zobrať, aby žil dlhšie, pretože ono sa to fakt stáva v tomto móde.
že v podstate ten enemácky tým nezoberie nič a tým pádom tá hra skončí takou rýchlosťou, že vy si nestihnete nastreľať. Každopádne, tuto enemáci ešte žili, ešte im tam žije niekoľko lodí vrátane lietadlovky. Enemáci majú aj boosty pobraté, náš tým má takisto boosty, dokonca maximálne boost na zvýšenie damage. Takže je to super, takže zase máme nastreľaného teraz úplne brutálne pekne. Medzi tým nám nabehla ikonka veľkej ráže a živelnej pohromy, 234 tisíc a hráme ďalej, takže to je super. Už to Puerto Rico sa tvári, že by mohlo vplávať smerom k tým torpedám, pretože 8,5 km už je dobrá vzdialenosť. My sme tu samozrejme stále ostali akože v kepičkovej pozícii. No, Porto stále pláva rovno, ešte je tam enemácka Montana. My tu máme ďalší boost, to máme na zvýšenie HPčiek, no Puerto Rico trošku mení smer, ale myslím, že na Porto tie torpeda nejako smerovali celkom fajn. Ja by som po Puerto Rico. Možno. No. Keby ho donútil sa otočiť, tak možno áno. Teoreticky. A? My sme ten boostik úplne vynechali. Ale Porto nám horí a chytil aj torpedo. Tak to je úplne najlepšia možná situácia. Nelen, že má oheň, ale ešte má aj flooding, záplavu, výborne. Takže to je topka. Samozrejme, to je insta oprava. No. Teraz by sa oplatilo, ale máme tam Montanu. Montana nám healuje. Podľa tej rýchlosti healuje normálne. Neviem prečo neberieme ako tie dva boostiky vedľa nás zrovna, obidva sú na zvýšenie HPček. Ja bych to asi aj zobral. Teraz tu hľadáme Montanu a čakáme. Každopádne nebudem vyčítať, pretože 250 tisícový damage dať so Z-kom je proste... Ešte sme neskončili samozrejme, to je prvá vec, a druhá vec je teda, že ako vzhľadom na to, čo som všetko porozprával za posledných niekoľko minút, tak je to absolútne evidentné, že to Z-ko nepatrí k tým absolútne top damageovým lodiam. Aspoň teda z môjho uhla pohľadu, že tam sú situácie, kedy tie iné loďky dokážu nastreľať a narvať hlavne torpedami oveľa viac. Ale... No, chcel som povedať, že Porto malo vyradený pohon. Bolo po oprave. Porto dead. Montanu sme nestihli. No, teraz je Montana v dobrej vzdialenosti aj na tej APčka a my ideme hečkami. Aj škoda trochen. Ale uvidíme, ako to dopadne. Z kepičku sme vyšli. Smog už nemáme. Preto sme utekali kade ľahšie. Ešte je tam lietadlovka. A tak nejak pozerám, že tam je jedna Montana s Nakimom proti Kičku a Richtofenovi. Ja teda neviem v akej kondícii, počkaj to Kičko, Kičko tam má 54 tisíc HPček. Ale Kičko je vlastne Amagi, takže tá Montana, ako reálne, Kičko má dobré Ačka. Nakimol to nebude mať úplne síce najľahšie, ale predsa len je to Nakimol, ktorý má single dropové lietadlá, to znamená celú tú letku zhadzuje na jedenkrát. Takže Nakimolu tie Ačka až tak strašne nevadia, reálne. Tým, že on to vie dať z oveľa väčšej vzdialenosti, takže pokiaľ tá Montana to Kičko donúti v podstate vyuhlovať sa voči nej, tak tým pádom Nakimov by to mohol ale brutálnym spôsobom vlastne rozfarmiť. Takže by nám to reálne zostala Montana proti Z-ku a Richtofnovi. A v tomto prípade by som akože ten výsledok nevidel až tak žužovo. Ale náš Richtofen zabil Nakimova a keďže ostáva 45 sekúnd do konca, tak v tomto prípade už ani tá, povedzme, že ten zlý scenár sa nenaplní, pretože je to tam. Nakimov teda vytorpil späťne to Kičko, podľa predpokladu, ale keďže sám zomrel a ostáva tu posledná Montana 30 sekúnd, tak Montana by teraz musel narvať doslova, že ničiváka a Tetreves musel detonovať, inak to akože neurobí ani o minoru. 285 tisíc, 289, 290, 291, škoda, že nám nezahorel. Škoda, že nám nezahorel, 293, lebo horí, len to ja zle vidím. Zahorel potom, výborne. Tak pardon, to som sa aj ja osobne bojal, ja som si tak pozeral, že
kde sa tam, čo sa tam. Nakimov ešte dal posledný drop, ale už mu nevydalo s tým dropom chlapcovi Nakimováckému, takže ono to až tak nevadí. Ježiš, zase Terminate, chápeš? Ja si normálne potrebujem prepnúť ten screenshot a mne zase napíše Terminate, neviem, jak to robí tu. No každopádne. So setkom mať 295 000 damage je pre mňa akože celkom brutálny výsledok. Ja totiž to si nepamätám, väčšinou keď mi posielate DDčka, tak mi to lietajú Yamagiri, Somers, Shima, prípadne ešte mi sem tam chodil Haaland s lietadlami a delami a všetkým možným a fakt si nepamätám Zetko, že by som niekedy dostal replay na Zetko, ktoré má skoro 300 litrov damage. Je pravda, že je to Arms Race, ja sa nehádam, ale kámo, so Zetkom dať skoro 3 kilečka je akomkoľvek mode pre mňa proste zázrak, takže presne preto je to ten replay. Ojoj, Tetrovcovi ďakujem pekne za poslanie a ako, je to hodne zaujímavé, že keď vám fakt, ale tu platí to jedno pravidlo, že ako náhle vám sadne mapa, to znamená mapa je mod a vy máte lodičku a tak nejak kooperuje váš tým s tým enemáckym, že sa spojí všetko to, čo sa spojiť v tej hre má, tak tie výsledky sú, ne že nadštandardné, oni sú doslova brutálne tým damageom, že ako... To je to, čo sa ľudia vždy pýtajú, jak mám urobiť 300 litrov hru, no ako bohužiaľ, no ono sa to tak nejak musí stretnúť všetko spolu, pretože keď máte extrémne dobrý svoj vlastný tím, tak tých enemákov zničíte tak rýchlo, že veľakrát si nedáte ani ten priemerný damage. A keď je to opačne, tak samozrejme platí toto isté, to znamená, že ja som teda väčšinou damage dával vtedy, keď môj tím prehrával, to je pravda. Že kým oni kapali, tak ja som si farmil, ale... Pokiaľ proste ako má to byť výhra s damageom, tak jednoznačne sa to musí spojiť, takže je to tzv. Vyrovnané a tie týmy robia to isté a vy robíte proste tú činnosť navyše, ktorá vám vyniesie proste super dobrý damage, takže 295 do Z52 je pre mňa absolútne skvelé. Takže díky moc aj za poslanie ešte raz, aj GG k peknému výsledku, vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme v ďalšom replay. Čus!